Doktor Miroslav Fulín pôsobí v Slovenskom zväze ochrancov prírody a krajiny. Je hlavným koordinátorom ščítania bociana bieleho na Slovensku a v tomto videu nám povie niečo o skúsenostiach s občianskou vedou a o ich ekovýchovnom programe Bocian, ktorý sa zaoberá monitorovaním bociana bieleho na Slovensku. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Tak ekovýchovný program Bocian bol program, ktorý vznikol spontánne. Vzniklo to niekedy pred 45 rokmi u mňa, keď som sa začal zaujímať o bociana bieleho na Slovensku. Bol som ešte mladý, neumiestnil som sa podľa vzdelania v odbore, v ktorej som vyštudoval, ale pracoval som v geologickej oblasti, takže dalo mi to do prírodovedného poznania veľa nového. Ale chcel som ostať verný ornitológii, ktorú som v detstve realizoval, tak som si zaumienil, že sa budem venovať vtáčiemu druhu, ktorý je snáď ľuďom všetkým veľmi blízky, známy a ktorého poznajú. A snáď, keď sa spýtam niekoho, máte v obci bociana, budem vedieť, povedať, či áno alebo nie. A takýmto spôsobom som začal od 76. roku ja osobne zbierať údaje o bocianoch okolí mojho bydliska, rodiska, až vznikla z toho súbor, databáza údajov, ktorá začala mať svoje čaro a také podmajúce pre mňa, že som zistil, že nikto to nerobí. Na bociana, vieme, že bocian sa tu ščítava v každých 10-ročných cykloch v Európe a vojnou prerušené tie cykly spôsobili, že sa sčítavanie potom realizovalo opäť v roku 1974, potom 1984 a tu už som bol prizvaný pánom Štolmanom, ktorý realizoval toto sčítanie do spolupráce, keďže videl, že mám veľkú zásobu údajov z východného Slovenska. A tak od roku 1984 som začal už potom systematicky zbierať údaje aj po celom Slovensku a databáza narastla do takých rozmerov, že sa stala konkurencieschopná databáza v iných krajinách, pretože aj v Nemecku, Maďarsku a Poľsku sa rozbehli tieto databázy pre bociana bieleho. Nielen my to sme začali robiť každoročne, oni to robia len v 10-ročných cykloch. Takže u nás máme tú databázu už pravidelne, každoročne naplňanú a tak máme prehľad o populácii bociana u nás. To boli začiatky. No a podstatné bolo, že som v každom roku s ľuďmi, s ktorými som bol v kontakte, venoval čas a korešpondenčne sme sa kontaktovali, dotazovali sme sa na údaje. Nevšade som sa mohol dostať k hniezdu a tak pribúdala korešpondencia, ktorá pretrváva dodnes. Vtedy to bolo ešte poštou, dneska to už je elektronickej podobe a vyplynulo z toho, že sme začali si vzájomne aj tie výsledky, ktoré sme v roku získali, rozosielať, aby tí ľudia mali aj spätnú reakciu, že to, do čoho prispeli, má svoj význam, opodstatnenie. Samozrejme, výsledky som si nenechával pre seba. Ten kolektív ako sa rozrástal jednak na osobných kontaktoch, ale aj pracovných, narastol do takých rozmerov, že dnes korešpondujem tak zhruba asi s 300 až 400 občanmi na Slovensku, ktorých mnohých ani nepoznám, a ktorí mi pravidelne posielajú tieto údaje, ale zistili sme v tom roku 1984, že je potrebné ísť aj ďalej. A tak na jednom stretnutí s nemeckými, švajčiarskými, poľskými bocianármi na jednej konferencii v Hamburgu sme sa dohodli, že bude potrebné apelovať na verejnú mienku, pretože ten názor na výskyt bociana v obciach sa veľmi výrazne menil v jeho neprospech. A tak sme zaviedli akýsi ekovýchovný program. Bol to taký jednotný program v Poľsku, Maďarsku a u nás, kde sme vydali také základné metodické brožúrky, čo treba sledovať, ako treba sledovať a ako sa zapojiť do tej odbornej činnosti sledovania bociana. U nás to pretrváva dodnes, v ostatných krajinách od toho upustili, vznikli také nejaké kluby už, ale my tento program sme oživovali každé 3 roky novým metodickým materiálom a obraciali sme sa aj na inštitúcie, ako je štátna ochrana prírody, ako je v múzea, ako boli rôzne vedecké pracoviská a s nimi dodnes spolupracujeme. Každému bol známy ten opis bociana, ako vyzerá bocian. Ľudia však nerozlišovali medzi bielým a čiernym bocianom, pretože obidva bociany sú bielo-čierne a majú aj čiernu aj bielu farbu na sebe, takže sme museli rýchle aspoň pre tie základné skupiny ľudí
uviesť rozdiely a potom sme získali aj údaje o tom bocianovi čiernom aj bocianovi bielom. Bociana bieleho sme si už potom vybrali ako taký modelový didaktický druh. Dobre sa na ňom nejak aplikujú poznatky ekologické, čo sa týka starostlivosti o potomstvo, výstavu hniezda, potravnú bázu, správanie sa a migráciu. A to bol ako taký základný cieľ, aby z tohto programu si tí, ktorí sa nechcú venovať ďalej bocianovi, zobrali to ekologické a preniesli na iný živočíšny druh. Tak sa podarilo mnohým bývaným mojim spolupracovníkom prejsť buď na netopiere, na obojživelníky, na motýle alebo na iné skupiny hmyzu, kde aplikujú a využívajú tiež potom tieto didaktické poznatky z bociana aj v svojich skupinách. O bocianovi sme mali údaje veľmi strohé, ale vieme už z histórie o tom, že bolo prvé ščítanie urobené v roku 1934 v celej Európe a teda máme s čím porovnávať, ako sa vyvíja populácia na našom území. Veľmi výrazne na ten pokles počtu párov hniezdnych na našom území vplývali zmeny, ktoré tu spôsobila socializácia územia, teda odvodňovanie, scelovanie pozemkov a v dnešnej dobe na početnosť veľmi výrazne vplýva monokultúrne pestovanie plodín, repka, kukurica, slnečnica, soja, kde bociany nenachádzajú potravu a tak sa sťahujú len do oblasti, kde tej potravy je veľa, kde sú hraboše, koníky, kobylky, hady, jašterice. Keďže v tom 1984 roku tá populácia bola tak malá, spôsobená aj zhadzovaním hniezd z elektrických stĺpov, lebo bocian si v obciach začal stavať hniezda na elektrických stĺpoch, že sme boli nútení urobiť tomu zásadné kroky. A tak sme viacerí spolupracovníci z múzeí, ornitológovia, zaviedli ten program na stavanie hniezd na samostatných betonových stĺpoch s podložkami, ktorých máme dneska na Slovensku veľký počet a snažíme sa vyriešiť ten problém kontaktu bociana na elektrickom vedení s elektrickým vedením, aby nedošlo ku skratu a usmrteniu bociana. A jednak, aby mohli prevádzkoví pracovníci realizovať údržbu týchto stĺpov. Preto sú hniezda väčšinou na východnom Slovensku na samostatných stĺpoch, na strednom Slovensku je to trošku inak, sú to aj na stĺpoch elektrického vedenia, ale vyvýšené. A podarilo sa nám tak stabilizovať populáciu na ten počet 1300-1350 hniezd. Tohto roku možno bude o čosi vyšší počet, pretože nám priletelo aj viac bocianov na naše územie. Každoročne, keď vydáme súpis počtu hniezd na našom území, obraciame sa s týmto výsledkom aj na štátnu ochranu prírody, ktorá má správu nad chránenými živočichmi, teda nenechávame si to len pre seba ako výsledný nejaký potešujúci údaj, ale chceme, aby sa robili opatrenia pre ďalšie smerovanie ochrany tohto druhu na našom území a tak štátna ochrana prírody z toho čerpa. My sme sa už od začiatku spojili s ornitologickou spoločnosťou, ktorá nám na svojej internetovej stránke urobila samostatnú stránku pre bociana, kde môžu ľudia prispievať a my tam posielame svoje materiály na osvetu a na takúto vzdelávaciu činnosť. Potom v rámci toho programu sme zaviedli hlavne pre mládež, aby mala možnosť sledovať bociany. Aj tú skutočnosť, že zaviedli sme kamery na hniezdách, neskôr sa z toho vytvorila samostatná sieť pod názvom Kuka.sk a tam majú možnosť sledovať bociany nielen zdravé deti, ale handicapované, tie, ktoré nemôžu robiť vychádzky, alebo tie deti, ktoré nemajú v obci hniezdo, môžu tak cez obrazovku sledovať situáciu na hociktorom inom hniezde na Slovensku a tak sa podieľať na tomto ekovýchovnom programe u nás. Tento program už beží v tohto roku 20. krát a výslednými aktivitami sú nielen tie pozorovania, ktoré nám zasielajú a môžeme ich dať do databázy centrálnej, ale robíme pre nich aj rôzne námety. Keď tu bola doba s imigrantami, tak sme trošku vymysleli taký program, že vlastne aj bocian je tu pre nás akýsi taký imigrant a čo všetko musel občan preto, aby sa mohol u nás usídliť,
podstúpiť. To sme dali aj takú ako podmienku, aby deti vytvorili takú žiadosť o dočasný pobyt Bociana na našom území, kde sa snažili zapojiť aj starostu, ktorý musí dať súhlas, vytvoriť fotku Bociana ako legitimáciu. A také rôzne obmeny robíme a tieto postery potom boli súťažne hodnotené a oceňované. To je pre takú skupinu detí, ktoré už sú schopní samostatnejšie pracovať. Pre tých menej samostatných každoročne sme poriadali doteraz výstavku detských prác, kde bola povinnosť nakresliť Bociana ako takého na formát A4. A každé 4 roky sme v Múzeu Východoslovenskom poriadali celoslovenskú výstavu týchto výkresov. Dokonca sa nám ich išlo toľko, že sme vytvorili slovenský rekord v počte zobrazení Bociana, teda zobrazení na jednu tému, živočícha na jednu tému, čo sme získali akoby certifikát, že to je najviac prác, 3690 prác sa zišlo. No a takým pre nás potešujúcim stavom je, že tie deti sme donútili aj, aby sa naučili v PowerPointe robiť prezentácie a vystúpiť na konferenciách. Takže sme poriadali pravidelne konferencie pre deti v jednotlivých centrách. Sme spojení s ekovýchovnými pracovníkmi štátnej ochrany prírody. Nesnažíme sa držať si vlastnú databázu nejakú korešpondenčnú, pretože vieme, že raz pominieme, ale tu tá ekovýchova bude musieť bežať ďalej a tieto pracoviska tu budú stále. Takže cez týchto aktivistov kontaktujeme jednotlivé regióny, jednotlivých učiteľov na školách a práve vďaka nim sa nám darí namotivovať tie deti, ktoré majú čosi naviac na to, aby sa zapojili a v tomto programe vystúpili a na tých konferenciách tie deti prezentujú svoje pozorovania samostatné, jednak urobia si fotodokumentáciu a jednak musia vlastnými slovami opísať, čo v roku pozorovali. Pre tento rok bol ten program trošku prispôsobený situácii s koronou, takže sme museli prejsť do tej elektronickej bázy a cez elektroniku sa snažíme udržať ten program v kontakte s školami, s envirocentrami na správach štátnej ochrany prírody. Pri našej činnosti hodne chodíme medzi školákov, kde im vysvetujeme, kde im sa snažíme dať nejakú takú inšpiráciu, čo by mohli sledovať, okrem toho, ako prebieha hniezdenie, ako prebieha starostlivosť o hniezdo. Snažíme sa ukázať im aj počas kružkovania detaily toho Bociana, aké má nohy, jazyk, oči, aby videli zblízka tohto živočícha a vedeli si vytvoriť svoj vlastný názor. A oni nám tieto údaje potom z hniezdenia píšu do hniezdnych karát a posielajú, takže do niektorých miest na Slovensku nemusíme ani prichádzať. Prichádzajú nám odtiaľ hlásenia o počte hniezd. Mnohí sa dali aj cestou zberu poštových známok či rôznych suvenírov, kde je Bocian ako nosný model a robili sme aj výstavky takých tých trojrozmerných predmetov, kde všade sa nachádza Bocian ako suvenír. Treba povedať, že sovičky, slony a podžaby sú oveľa častejšie ako Bociany, pretože Bocian ako trojrozmerný predmet, suvenír, je veľmi krehký, dlhé nohy, dlhý krk, takže sa láme a málo ho nájdete na trhu v stánkoch. Takže decka si vyrábali vlastné z polystyrenu a tie sme potom prezentovali na výstavách. Využívame myšlienku pozorovania hniezda aj pre deti, ktoré chcú súťažiť v biologických olympiádach na Slovensku, aby si sa uberali tým smerom a už vlastnou cestou získavali nejaké súbory dát. No a teraz cez pracovníčky školy ochrany prírody vo Varíne beží tento program, takže je aj na ich stránke a vydali sme k tomu metodický materiál jednak pre tých spravodajcov, kde môžu sa dozvedieť, keď sa pozrú len na hniezdo, v akom štádiu vývoja hniezdenia to na tom hniezde vyzerá, či tam sú už mláďatka, či sú vajíčka, aby ten obraz, ktorý on vidí zo zeme, mu hneď povedal, aká situácia momentálne sa na hniezde nachádza. No a chodíme takisto robiť takéto akcie, ako je jarné vítanie Bocianov. Máme putovnú výstavu, ktorou prichádzame do škôl. Bola už asi na 60 miestach na Slovensku, videli ju vyše asi 60 000 ľudí, tú výstavu a je stále aktuálna, už je trikrát prerobená, takže ten kolektív našich najbližších aktivistov sa snažíme jednak udržať v aktivitách a takým spôsobom zapájať aj deti do pomoci pri výrobe umelých hniezd, pri prezentáciách, tu pri pozorovaní hniezda a získavame potom od nich
údaje o priletoch bocianov. Návod, ako zaznamenať, je veľmi jednoduchý. Tie údaje zbierame len tie základné. Nesnažíme sa, aby tam bolo veľa otázok, aby to toho nášho respondenta neodradilo. Takže hlavné sú miesta hniezdenia, prípadne fotografia, upresniť lokalizáciu a hlavne, aby tam bolo meno, aby sme sa mohli s tým dotyčným kontaktovať a prípadne ho za jeho aktivitu aj niekde pochváliť, aspoň morálne, ak nie oceniť. Čo sa týka úrovne spracovania územia, chýbajú nám regióny, kde nemáme ešte tak preniknutých svojich spolupracovníkov a tak tam musíme zachádzať aj so svojimi najbližšími. Je pravda, že údaje, ktoré prichádzajú, nevždy sú 100% o hniezdení, ale nechávame sa prv do tohto našho databázového systému vyjadriť verejnosť, až potom nastúpia odborní pracovníci z týchto regiónov, ktorých požiadam, aby situáciu preverili, overili, či je možné to hlásenie správne alebo nie. A takto potom pre tú štátnu ochranu prírody vychádza sumár, ktorý podávame ako konečný. A tým, že necháme prv vyjadriť sa respondenta, dávame mu priestor, aby sa cítil, že je za niečo zodpovedný a že je na neho kladená istá dôvera. Potom sa síce pri upresňovaní s ním kontaktujeme a usmerňujeme, aby pochopil, že to, čo on videl, videl správne, ale nie celkom tak, ako to príroda ukazuje. Sledujeme tak tým pádom prilety na hniezdo, sledujeme, aký je počet mláďat, sledujeme, aký je vývoj hniezdiacich párov a počet párov, ktoré na naše územie len doletia a sa tu zdržiavajú, ešte nehniezdia, pretože sú pohlavne nedospelé. Snažíme sa od našich respondentov získať fotografie o hniezdach, aby aj týmto spôsobom sa uberali. A najnovšie pridávame aj možnosť, ak by mohli sledovať, či ten dotyčný bocian má na nohe krúžok, a aby sa snažili aj z tej fotografie odčítať číslo na krúžku. A tým pádom sa my dozvedáme, či ten bocian je ten istý na tom hniezde, čo bol aj minulého roku, koľko rokov sa dožíva, vieme, kde bol krúžkovaný a kde zahniezdil, prípadne na tej trase migračnej do Afriky, ho môže niekto odčítať, či v Izraeli, či v Jeruzaleme, alebo niekde ďalej. A my sa dozvedáme, kam letia na zimovanie, do ktorej Africkej republiky. V tej databáze je takisto návod, čo sa dá sledovať a hlavne je tam na tej stránke bociany aj veľa údajov, ktoré si môžu ľudia nájsť. Motivovali sme ich aj v tom, aby si zobrali prípadne patronát nad hniezdom. Sú ľudia, ktorí chcú iba finančne prispieť, pretože bocian je pre nich srdcovka a tak nám môžu poslať nejakú finančnú čiastku na stránke adresa a my to potom využijeme pri prekladaní hniezd alebo pri nejakých údržbách hniezd, ktoré sú už dneska potrebné. Tá analýza výsledkov v posledných rokoch sa týka hlavne počtu párov, ktoré hniezdia na našom území, alebo sa vyskytli na hniezdach a hovorí o tom, aká je situácia, aký je trend vo vývoji populácie. Zdá sa, že tohto roku bude pomerne dobrá situácia, máme vysoké počty mláďat na hniezdach, aj preto, že prileteli nám bociany očosi neskôr a tie výkyvy počasia, ktoré vždy boli katastrofické pre liahnúce sa mláďata, vlastne prekonali tým, že sa spozdilo liahnutie mláďat. Tá štatistika potom na stránke hovorí o tom, kde sú hniezda postavené, v ktorých obciach je najviac hniezd, prípadne ktoré hniezda zanikli, to všetko sa dá nájsť a vyčítať, ale my to potom rozoberáme samostatne aj v tom koncoročnom informačnom spravodaji. Takže používame skratky medzinárodné, tak aby to mohli sme prezentovať aj svojim zahraničným kolegom. A čo dodať naviac? Je stále čo u bociana pozorovať, stále čo hľadať a prichádzajú vždy noví ľudia, ktorí potrebujú sa nejak možno vyžiť a preto im ponúkame tento program aj do budúcna. Nedá sa skončiť zo dňa na deň takýto program, pretože ste sa dostali do štádia, kedy už vás ženú tí, ktorých ste oslovili, aby ste pokračovali a boli pre nich stále takým nejakým oporným bodom pri ich pozorovaniach. Takže to je asi tak všetko z mojej stránky o tomto programe, ktorý je stále verejnosti prístupný a môžu sa zapojiť cez médiá internetové dobrovoľne, kto má o tento program záujem. Tak neviem, či som splnil vašu predstavu. Tak
Ďakujeme veľmi pekne za zaujímavú a pútavú prezentáciu, kde odznelo dosť veľa informácií a možno, že len nejak pár otázočiek, čo by sme mali, že by ste nám zodpovedali. Tak mňa by napríklad aj zaujímalo, kto spravuje tú databázu údajov. Ja sme sa dopočuli, tam si bežní občania vedia vkladať tie informácie a potom kto to analyzuje. No, sústreduje sa to všetko na tej stránke Bociany. Je to síce stránka Slovenskej ornitologickej spoločnosti, ale takú tú administratívnu časť som prevzal, nakoľko nie je vhodné, aby tam do toho vstupoval hocikto. Snažím sa udržať kontakt všade s tými miestnymi lokálnymi pozorovateľmi, aby sa do databázy dostávali všetky správne údaje a nebolo, v minulosti nám to hodne poškodilo tú našu databázu, ak tam to bolo nechané na absolútnej dobrovoľnosti, pretože niekto z roztopašnosti, niekto z takej tej nezištnosti, niekto chce byť prvý, tak dá hlásenie a potom sa tam začali schádzať údaje, ktoré neboli relevantné a tak sme potom museli zaviesť to, že som administrátorom. U mňa sa to sústreďuje a ja zasa rozosielam spätne odozvy na jednotlivé informácie všetkým tým, ktorí prispievajú. A teda verejnosť má prístup potom k týmto informáciám aj štatistikám, čiže to je verejne otvorené. Áno, je to verejne prístupné. Kolegyne, máte ešte nejaké otázky? Ja by som sa možno chcela spýtať, že či z toho vyplýva z tých celých údajov nejaký trend, či vieme povedať, že populácia bociana na Slovensku teraz je stabilná, alebo či ich hniezdná úspešnosť je rovnaká, alebo zlepšuje sa, alebo zhoršuje sa. To je práve ten podstatný význam celej tej databázy, tým, že sme to prevedli už na tú vedeckú úroveň, aj keď sú to detské pozorovania alebo laické pozorovania, je to druh, ktorý má snať najlepšiu doteraz spracovanú trendovú populačnú krivku na našom území určite, pretože toľko rokov sa jednému druhu ešte nikto na Slovensku nevenoval, možno niektoré tie dravce by mohli konkurovať. A tak vieme presne povedať, že populácia na Slovensku je pomerne stabilná teraz, zvlášť keď sme dali tie náhradné podložky. Zlepšila sa spolupráca s majiteľmi hniezd, s stanovišťami, napríklad distribučnými spoločnosťami energetickými, s ktorými spolupracujeme až na takej úrovni, že sa obracajú na nás s názormi, ako postupovať pri prekladkách hniezd. Takže stávame sa aj takí ako nielen koordinátori, ale aj metodickí poradcovia, aj pre pracovníkov štátnej ochrany prírody, ktorí nemajú vždy na mieste zoológa, ornitológa, ale môže tam byť nejaký chrobáčkar alebo iný pavúčkar, ktorý nemá k bociánovi tak blízko. Takže vystupujeme aj ako metodickí poradcovia pre štátnu ochranu prírody potom. A dôležité je tiež, že ten trend populácie je stabilný, pretože sme v strede Európy, a situácia v prírode sa veľmi rýchlo vyvíja. My ležíme na rozhraní dvoch populácií, východnej a západnej populácii bociana bieleho. Hovorím východná a západná, pretože jedna časť ťahne cez Turecko, Dardanely, Bospor do Afriky, na východný okraj Afriky, a druhá časť bocianov, české, nemecké a západné bociany, ťahnú cez Gibraltar na pobrežie Slonoviny, na západnú časť Afriky. To vieme podľa tých krúžkov na nohách. A tak sa nám tu stretajú a doplňajú, pretože nad nami populácia Poľska má niečo cez 50 tisíc hniezd. A tak všetky jedince, ktoré na našom území nezískajú partnera v čase začiatku hniezdenia, majú šancu získať Poľsku alebo nemeckého partnera na zahniezdenie, tak tie, čo prelietajú ešte cez naše územie neskôr, sa môžu zastaviť a doplniť našu populáciu. Takže my ale máme stabilizovanú, môžem povedať, momentálne s miernym poklesom párov v rovinných oblastiach, to znamená Podunajsko, Východoslovenská nížina, Košická kotlina, kde poľnohospodárska agrokultúra, poviem to, hospodárenie v krajine je tak zle, že tam strácajú potravnú bázu a sú nutené ísť do severných oblastí Slovenska, Svidník, Stropkov, Bardejov, Medzilaborce, kde sú lúky, kde sú pasienky, kde sa hospodári nie na veľkoplošných lánoch s kukuricou, slnečícou, sojou. Ďakujeme. Ja by som sa možno ešte spýtala na formálny rámec projektu, či ste niekedy alebo počas projektu narazili na nejaké problémy alebo úskalia s partnermi, po prípade s participantmi, dobrovoľníkmi.
Viete, sú to také malichernosti, ktoré asi to patrí k ľudskej povahe, keď niekto zistí, že sa vám darí, tak by bol rád tiež na tú istú roveň sa dostal veľmi rýchlym spôsobom, ale my sme si to uchránili tým, že sme boli ako tým súdržní a presvedčili sme tých, ktorí chceli začať s Bocianom po 10, po 15 rokoch od našho začiatku, že nezačínajme znovu a nehľadajme znovu Ameriku, ale poďme stavať na spoločnej spolupráci, na spoločných základoch, ktoré tu máme. A tak sa podarilo, že sme teraz aj partneri pre štátnu ochranu prírody, ktorá kedysi potrebovala vytvárať si miesta gescie pre Bociana a zistili, že koho iného dajú, ak nie mňa, pretože nie momentálne nikto na Slovensku, kto by sa Bocianovi venoval na takej úrovni. Takže sú to takéto veci, ktoré sme si obhájili a čo sa týka takých individuálnych od našich respondentov, tak človek to prijíma, každý sme nejaký. Niekto si myslí, že na tom zarábame tisíce, že máme na to projekty. Treba povedať, že ideme, spočiatku sme začali z vlastných zdrojov a len výsledky, ktoré sme dosiahli, nás postavili do úrovne, že dnes, ak by sme oslovili partnerov nejaké a ukázali im, čo robíme, tak ti povedia, tak to stojí za to, my ti pomôžeme, my ti prispieme a tak dostávame malé čiastky na cestovné, aby sme mohli chodiť za našimi žiakmi do škôl a do regiónov, aby sme mohli vycestovať. Dostali sme na výstavu, ktorú sme putovnú mohli urobiť a z ňou chodiť. A takéto drobné podpory existujú stále, či už v rámci environmentálneho fondu, či už v rámci organizácie Slovenského zväzu ochrancov prírody, Slovenskej ornitologickej spoločnosti. Každý, ak vidí, že má to svoje opodstatnenie, tak je potom ochotný aj pomôcť. Ďakujem. No a ešte by som to ukončila poslednou otázkou. Ako dobrovoľníčka sa môžem registrovať potom na tej stránke bociany.sk? Áno. Môžete tam v podstate prispieť svojim údajom. Dostanete sa tak do mojej databázy spolupracovníkov a budem vás už viesť s tým, že môžeme si posielať potom aj ďalšie informácie a podrobnosti. Ja som sa snažil, aby sme, aj kým sme ešte pracovali v kolektíve, kým som bol zamestnaný na dôchodku, aby sme nevytvárali si vlastnú databázu adresátov, pretože raz sa pomíneme a skončí to niekde iba v počítači, aby to bolo cez štátnu ochranu prírody, ktorá tu bude dlhodobo, alebo cez múzea. Takže to boli takí tí partneri hlavní, ktorí s nami spolupracovali a cez ich lektorov a aktivistov sme boli v kontakte so školami a sme dodnes takto viazaní. Takže ten, kto sa mi prípadne individuálne hlási, tak sa ho snažím pripojiť potom k tej skupine ľudí, z ktorej oblasti pochádza a kde je aktívny aktivista, aby bol aj s ním v kontakte a bol mu bližšie ako ja, ktorý bývam v Sabinove. Ďakujem veľmi pekne.